Počuli ste o jednej z najväčších zvolávacích akcií v automobilovom priemysle. Airbagy, ktoré zabíjali. Montovali sa do takých značiek ako Toyota, Nissan, BMW, Jaguar Land Rover, Ford, ale aj napríklad Ferrari a mnoho iných. Spoločnosť Takata svoj vrchol v predaju dosiahla v roku 2014, no už v roku 2008 začali vznikať prvé podozrenia o problémoch s ich airbagmi. Defektné inflátory mohli explodovať a vystreliť kovové úlomky do interiéru vozidla, ktoré zabíjali. Od toho obdobia až po rok 2015 Takata zapierala, bránila sa, tvrdila, že problémy boli ojedinelé. Postupne Takata začala pripúšťať, že problémy s inflátormi boli závažnejšie, než sa pôvodne myslelo. Výsledok: do roku 2024 potvrdených 37 mŕtvych, 450 ťažko zranených. Viete, čo je ale najväčší problém? Že tí magori o tom stále vedeli. Falšovali dáta, interne ututlávali problémy, skartovali reálne výsledky kvality. Takata priznala, že manipulovala a falšovala výsledky testov. Spoločnosť sa priznala, že vedela o defektoch a skrývala ich pred automobilkami a regulačnými orgánmi. Náklady spojené so zvolávaním aut spoločnosť totálne zrujnovali. Nenechávajte svoje problémy vyhniť, oni vás neskôr určite dobehnú. Takatu to stálo bankrot a krv na rukách.